Стой! Мау душу! На ладу, Каты! Hrajno chcel byť plnohodnotným členom družiny a tak robil prepady aj na vlastnú päsť. To je všetko! Keďže bol slepý, snažili sa ho opiť rožko. Fuj! Chlapi, chyť ho! Máš hranicu! To je Baudusiu! Malo to aj svoje výhody. Vďaka Hrajnohovi vznikli prvé stánky s rýchlym občerstvením.